Chodievate na Žarnovické kúpalisko? No, veľmi nie. Prečo? Pretože doma máme bazén, takže na kúpalisko veľmi nechodím. Ani ste o ňom nepočuli? Tak počuť som počula. Dobre, nejaké ohlasy? No, myslím si, že áno. Určite pre takých, ktorí doma nemajú bazén, tak je to akože dobrá možnosť sa proste trošku osviežiť v tom lete. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Nie. Prečo? Nechodím. Roboty mám veľa. A počuli ste o ňom niečo? Nie. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Nie, ani neviem, kde je. Ani ste o ňom nepočul? Len čo som počul, ale neviem, kde je. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Bola som tam, ale sa len pozrieť, ale chystáme sa. No, áno, tak je to tam celkom dobre, vyzerá to aspoň, tak neviem, no, uvidíme. Tak, ale oslovili ma. Aj teda nás, boli sme sa tam viac menej len akože pozrieť a uvidíme, no. Ale chystáme sa. Aj do Žarnovice, aj do Sklených Teplíc, len už neviem kedy. A budete potom aj častejšie chodívať, ak sa vám to osvedčí? Viete čo, ja radšej také liečivé vody obľubujem. Mám problémy s kĺbami, takže viac menej liečivé vody, ale toto je nie liečivá, takže uvidím, no, tak skôr liečivé Sklené Teplice, alebo tak na okolí, čo sú tak bližšie, ale liečivé vody, kde sú, čo liečia pohybové ústrojenstvo, také by som teda prijala. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Minule sme sa tam boli pozrieť len, ale raz som tam, teraz sme sa boli pozrieť, že ako to tam vôbec beží. Mohol by byť väčší bazén, 50. Ale inak čo hovoríte? No tak vyzerá to tam dobre, no, čo som videl. A chystáte sa tam aj viackrát chodiť? Chystáme sa na Žarnovické kúpalisko. Však my tu nemáme nič vlastne okolo. Len tie jazera Šťavnické a Výhne sú drahé. Mlani sme chodili do toho akvaparku, je to drahé tam. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Nie, ešte som nebola, pretože nebola som tu rok. Ale chystám sa, že určite pôjdem navštíviť to kúpalisko, lebo som počula veľmi dobré referencie, že je veľmi ako tam dobre. Teraz som čítala v Žarnovickom mesačníku, že je už vyhrievaný bazén, takže určite sa tam pôjdem pozrieť. A budete tam potom chodiť aj častejšie, ak sa vám to zapáči? Chcem, pretože mám aj vôbec odporúčanie na chrbticu plávanie, takže veľmi rada to budem využívať na plávanie. Chodívaš na Žarnovické kúpalisko? Nie. Prečo? Lebo nemám na to čas. Chodím do roboty a tak. Futbal. Takže ani vôbec nechodíš na kúpaliska? Iba na jazera väčšinou, keď tak. Na kúpalisku. Neľúbi sa mi to tam nejako, malá voda a tak. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Ešte som nebola, ale chystáme sa. A aké ste? Dobre tam už. Voda počuli ste dobre názory? Aj tam robím blízko toho, tak akože dobre. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Nie, teraz sme neboli. My nechodíme. Ale moja sestra aj s deťmi tak to ide. Z jary ide, ale ich otec chodí s nimi aj tu. Uh-huh. Lebo... A čo hovoria na to kúpalisko Žarnovické? No, oni hovoria, že je dobre, že sú spokojní. Uh-huh. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Pém, pravdu, ja sem to nebol ešte ani raz. Prečo? Ale som to počul, že to sa dá zvládnuť. Prečo? Nebo ja si musím takto robiť zbierku. Sérom. Chodívate na Žarnovické kúpalisko? Nechodím. Prečo? Nechce sa mi, neviem ani plávať. No a deti alebo tak, niekto z rodiny? Oni chodia volať, čo ja viem, do Výhne.